Tak ahoj, vítam ťa na kanáli pre prácu a zábavu. Moje meno je Janči a dnes sa spolu pozrieme na malú a kompaktnú reťazovú pílu Husqvarna zo systému Aspire, ktorý je kompatibilný s batériami Bosch. Takže poďme na to, vyskúšame a poriadne ju otestujeme. Kartonové balenie do recenzie dorazilo mierne poškodené v prepravi, kupoval som ho najlacnejšie na webe v cene niekde okolo 111 €. V balení teda nájdeme bublinkovú výplň, 50 ml biooleja pre ručné primazávanie reťaze. Užívateľský manuál je iba na stiahnutie pomocou QR kódu na obalovom materiále a je tu malá a kompaktná prerezávacia píla Husqvarna P5 P4A zo systému Aspire. Dizajn reťazovej píly Husqvarna zo systému Aspire je podľa môjho názoru na vynikajúcej úrovni. Rovnako dobre je na tom spracovanie, kde plasty na každom mieste spoja doliehajú absolútne perfektne, čo zaručuje pevnosť a aj tôz konštrukcie stroja. Ergonomia je výborná, je to malý, kompaktný, jednoručný stroj na prerezávanie konárov do veľkosti až priemeru 13 cm. Má tu pogumované madlo a taktiež je možné ho držať obidvomi rukami, preto je pogumovanie aj na motorovej časti. Motorová časť je odvetraná, myslím, že dostatočne poháňajú štandardný uhlíkový motor. Máme tu spínač s bezpečnostnou poistkou proti náhodnému spusteniu a taktiež ovládací panel, pretože reťazovú pílku je potrebné zapnúť. Zadržaním tlačítka zhruba na sekundu sa rozsvieti ukazovateľ stavu nabitia batérie v 3 leveloch. Taktiež je tu imbusový kľúč veľkosti 4 pre šponovanie reťaze a vo vnútri je magnet, aby si kľúčik pri práci nestratil. Funguje na 18V batérie Bosch, ktoré sú kompatibilné aj s ďalším rôznym náradím. Na spodku máme háčik pre zavesenie a taktiež otvor pre zavesenie kdesi v garáži. Beznástrojový systém demontáž bočného krytu a lištu Husqvarna pre reťaz s vodiacou drážkou 1,1 mm a rez dlhý maximum 13 cm. Reťaz má 16 rezných zubov, taktiež je tu klapka, ktorá slúži hlavne na bezpečné rezanie, teda aby sa ti ruka nešmykla do reťazovej časti. Je to veľmi kompaktný stroj, ktorého určite dobrou vychytávkou je, že v spodnej časti má závit M8 pre montáž ďalšieho príslušenstva a tým vieš reťazovú pílu použiť aj na rezanie vo výškach napríklad 2 metre pomocou predĺžovacieho príslušenstva. Bohužiaľ ale nie je vybavená automatickým mazaním lišty a reťaze, preto je potrebné manuálne mazať lištu a reťaz. Taktiež je potrebné občas lištu otáčať pre rovnomerné opotrebenie. Samozrejme lišta a reťaz je štandardný spotrebný materiál, ktorý nájdeš na stránkach Husqvarna. Pod krytom nájdeme plastové osadenie lišty, ktoré je ale osadené s kovovým klinom a rovnako kovovým závitom pre upínanie bočného krytu. Rovnako šponovák je na kovovom závite a taktiež kovové ozubené vedenie pre pohon reťaze. Samozrejmosťou je aj dostupnosť náhradných dielov ako lišty a reťaze, kde informácie o modeli sú priamo dostupné na lište. Hlučnosť bez zaťaženia je niekde okolo 80 dB, motor má veľmi pekný kultivovaný chod a na tele nie sú cítiť žiadne vibrácie.
Jej celková hmotnosť vrátane 2 Ah batérie je veľmi kompaktných 1850 gramov a je určite výhodou, že ju môžeš postaviť aj týmto spôsobom na batériu. Maximálne otáčky som nameral niekde okolo 5800, bohužiaľ výrobca ale na štítku neuvádza maximálne otáčky, ale je tu uvedený údaj pre reznú rýchlosť, ktorá je 5 metrov za sekundu. Na úvod začínam rezaním suchého stavebného reziva rôznych rozmerov. Budem používať plne nabitú 2 Ah batériu, ktorá je plne nabitá pre test. Samozrejme, tu je potrebné vždycky primazávať manuálne reťazku a aj lištu jednoduchým spôsobom, aspoň troška. A od začiatku budem vykonávať test efektivity jedného nabitia 2 Ah batérie, takže poďme na to.
Videli sme reznú rýchlosť pri rezaní mäkkého stavebného reziva rôznych rozmerov. Výkon s 2 Ah batériou je podľa môjho názoru slušný. Máme tu ešte 2 z 3 levelov nabitia, čo vôbec nie je zlé. Čo sa týka napínania reťaze, tu som počas práce ani raz zatiaľ nešponoval. Reťaz tá je absolútne v pohode. Je ale opakovane potrebné reťaz mazať. Necítil som z motorovej časti žiadne zahrievanie a podľa môjho názoru je výkon fajn. Nie je to ale nezastaviteľný stroj, mohol si vidieť na hrubších materiáloch sa v reze môže zastaviť, ale viem si predstaviť s 4 Ah batériou o niečo lepší výkon. Ďalej pokračujem rezaním sviežeho agátového dreva. Máme tu ešte 2 levely nabitia. Na tomto sviežom dreve to ide veľmi pekne. Ďalej so zvyšnou kapacitou 2 Ah batérie, ktorá je stále na 2 leveloch, dokončím nepretržité rezanie agátového sviežeho dreva.
Máme tu prvé zastavenie pri 2 Ah akumulátore, vyskúšame ešte dorezať. No a viac sa trápiť nebudem, považujem to za konečnú, pretože akumulátor už bliká posledný level nabitia. Mohol si vidieť efektivitu jedného nabitia základnej 2 Ah batérie Bosch, s ktorým narezala dosť odrezkov, tie môžeš vidieť hore v grafike, je toho celkom dosť, či už tvrdé palivové drevo alebo suché stavebné rezivo. Čo sa týka pilín, tie sú celkom veľké, sypké, odvod pilín sa absolútne neupcháva, napínanie reťaze od prvej chvíľky až do poslednej chvíľky bez nutnosti šponovania, čo je určite fajn. Samozrejme je potrebné občas mazať lištu a reťaz. Motorová jednotka sa ale počas práce pri nepretržitom rezaní absolútne nezahrievala, to je určite taktiež veľké plus. No a taktiež si dokážem predstaviť zlepšenie reznej rýchlosti pri použití 4 Ah batérie, pretože tá dvojka je naozaj základ pre tento batériový systém. Tak a máme tu záver recenzie na malú, kompaktnú a zároveň pomerne výkonnú reťazovú pílu Husqvarna zo systému Aspire, ktorého veľkou výhodou je, že je kompatibilný pomocou batérií s náradím Bosch, Gardena a aj ďalšími, pretože ich v tomto momente je ich naozaj veľa a dokáže svoj batériový systém rozšíriť o množstvo rôzneho náradia. Takže čo sa týka dizajnu, spracovania, konštrukcie, tomu nemám vôbec čo vytknúť, je to fajn reťazovka. Bohužiaľ som mal do testu iba 2 Ah batériu. Myslím si, že so 4 Ah batériou by rezná rýchlosť mohla stupnúť. Jediné, čo by som jej mohol vytknúť, je samozrejme, že áno, nie je tu automatické mazanie reťaze. To je nevýhodou, ale je to low-costová píla, ktorá je podľa môjho názoru spracovaná výborne a ak máš tieto batérie, tak jednoducho dokúpiš iba stroj a môžeš bez problémov používať Husqvarnu s Bosch akumulátormi. Takže za mňa super. Ak by si chcel vidieť porovnanie s nejakou inou reťazovkou, kľudne mi to napíš dole do komentáru a odo mňa je to na dnes všetko. Ak sa ti toto video páčilo, daj like, potvrď odber a zvonček, alebo sa pripoj k členstvu, kde už teraz nájdeš kopec extra recenzií naviac. Ahoj.